puede seguir a la fiesta. Ještě zůstává energia. Právě se to bůhlivý spádení. Verím tomu, že so skutočnou podporou opäť dokáže. To by to viac, ako by ste si možno mysleli. Prvé kolo fight. Pekná bosna.
Ajde, potre, uspe, prvom kole, ušta mela čas od ustava. Konec druhého kola. Jo! Nechce po vás nejsiště vody, ale vy si čekáte do kniuky. To je pán neba, ten strán vyhrává to bolest. Mladší tým je do posledného zápasu a do posledného kola.
Dosta som výsledok a s radosťou oznamujem, že víťazom tohto posledného zápasu je domáci Pederec Posledné ceny odovzdá takisto človek, ktorému môže byť vďačný za to, že podívate. Je mi Pavel Zenko. Chalani dostanú ako zdravé veci, tak aj menej zdravé. Pekne ďakujem, dúfam, že ste zažili pekný večer, mi sa to osobne naozaj veľmi páčilo, takže ešte raz ďakujem vám za účasť a prajem pekný večer. Stretneme sa 8. novembra po pohodnom centre Tuli. Takisto chcem ďakovať za svoju